V tomto ďalšom, v poradí štvrtom videu ti ukážem, ako si budeš editovať či už header časť alebo footer, čiže petu. Je to veľmi jednoduché, ideš opäť do toho vizuálneho editoru. Môžeš byť na ktorejkoľvek podstránke, budeme na domov, dáš povoliť Visual Builder. Avšak je tu taká vec, že klikneš si tu hore na upraviť šablónu hlavičky. Toto je klasika, štandard, automatika. Tu máš separátne spravené pre mobilné zariadenia a hore je pre desktopy. Teraz sa mi to trochu zlomilo, takže to urobím ešte raz. Keď nastane takáto situácia, aby ťa to nezmiatlo, tak to urobíš, vypneš, zapneš a malo by to byť v poriadku. Čo vieš ale editovať? Editovať nevieš v podstate túto časť, že nevieš vlastne tu nadopisovať nič, čo ti automaticky transformuje. Čo vieš meniť je, že vieš meniť, čo chceš mať v book a consult, čiže v tlačidlu, rovnako čo chceš mať v tlačidle na mobilné zariadenia a vieš si v podstate vkladať logo, hej, ktoré je vložené týmto spôsobom. Čiže to sú veci, ktoré si editovať vieš. Tu máš preklik cez logo. A keď si chceš editovať vlastne mobilnú verziu, tak to robíš tak, že si to prepneš a tu máš vlastne to, čo vidíš na mobilnom zariadení. Dobre, toto je header, je tam trochu taký myšmaš. Header je doprogramovaný na mieru trošku, takže tam bude lepšie, keď mňa oslovíš, keď budeš chcieť niečo meniť. A teraz poďme vlastne na tú časť footer. Pôjdeš úplne dole. Keď nechceš, aby ti tento pás šiel s tebou, opäť dáš len ukončiť a povolíš Visual Builder znovu. Sú to také úskalia, ktoré sa mi dejú pravidelne nielen na Divi, ale aj na Elementore, takže je to úplne jedno. Si teraz v pete, toto máš klasický text, tu budú prekliky na služby o mne a tak ďalej. Čiže ja si teraz kopírujem tvoju stránku, dám o mne, tu budeš mať preklik na o mne, zmením ti to, aby to nebol ten link inou farbou, nechám to čiernou. Služby opäť skopírujem, dám služby a R, to sme sa bavili, že si nie som istý, čo to je. Teraz idem kopírovať tvoj YouTube a LinkedIn, čiže vlastne toto je YouTube. Dám skopírovať. Vidíš, robíš to fakt jednoducho. Je to klasický link. Opäť na tejto strane je to samostatné, čiže opäť ideš na to. Ja ti to teraz nastavím, už to nemusíš potom robiť, aby to nebolo zbytočne oddelené farebne, že to bude nejakou modrou. Ideš na LinkedIn. Opäť dáš si to takto a tu ideme na blog. Čiže opäť Andrea Richardson. Dáme blog. Dobre. Čiže toto by bolo, tu opäť toto je obrázok, čiže máš nejaké logo, nahráš ho z počítača alebo ho vyberáš z knižnice, keď sa nachádza tam, čiže nič zložité. Máme hotovo, dáme uložiť. Dáme ukončiť vizuálny builder a pozeráme sa na zmeny, ktoré nastali. Čiže chcem ísť na o mne, kliknem dole v pete a hodí ma to na o mne. Čiže opäť chcem ísť na služby, dá ma to na služby. Hej. Čiže je to celkom fajn, čo sa týka toho, že takto to funguje. Je to veľmi jednoduché. Takže to je všetko, čo sa týka úpravy hlavičky a pety.